vtedy rozhodovalo o tom, kedy budem mať voľno alebo nie. A čím viac sa mi darilo aj popri tomu, pretože ja som aj písala články do Mama a ja, robila som lektorku predpôrodných príprav a robila som množstvo iných aktivít, tak tým viac som sa mala zle. A došlo to až do takého štádia, že som mala ako keby úzkosti v tej práci, že ja som sa veľmi tešila za mamičkami, za babetkami a proste to všetko, čo som študovala, ale bola tam proste úzkosť a jednu nočnú som sa rozhodla a dosť a ráno som dala výpoveď. Volala som manželovi, akorát bol v Nemecku na služobke, on ma veľmi povzbudil, OK, zvládneme to. A dala som výpoveď zo dňa na deň, čo vlastne v nemocnici sa nikdy nestalo, že som bez výpovednej lehoty vlastne odišla, že v momente. Už som si len bola voľnú formu koniec, už som sa tam nikdy nevrátila, neskutočná hala bolo z toho. Ja som potom začala robiť YouTube a veľmi sa mi smiali všetky kolegyne, spätne mi niekto napísal. Ale to bola vlastne moja cesta k tomu, že som sa naučila točiť tie videjka. A práve dnes mám šaty, ktoré pred rokom odštartovali celý tento šogan, ktorý vlastne ja robím. A Katka a Majka, za to som sa tak otočila, že som pozerala, že kto sa vlastne na toto videjko vlastne aj dostali ku mne. A ja som vlastne robila inú kozmetickú firmu veľmi vysoko, ale stále tam nebolo niečo, kde by som mohla ísť viacej. Bol tam proste strop a už som sa nikdy nedostala viac. A Jiří ma vnímal na to Facebooku, on ma oslovil presne pred rokom, 5.5. Úplne mimo šoganu, takže čo asi robím v pondelok po obede. Dali sme si call a hneď po tom kole som vedela, že ja idem do toho, ale s maličkým kufríčkom, hej, moje sebavedomie v tomto bolo OK. Tento čierny kufrík to začal. Ale keď som sa vydala ten čierny kufrík a začala som študovať, o čom tá firma je, ja som presne klik, asi hovorím, jak som ten veľký kufrík. Čiže potom následne som zaregistrovala syna, pretože jeho to neskutočne nadchlo a ten veľký kufrík, ten rúžový, vlastne išiel na jeho meno, ale tak to je moje, on bol potom čierny, ja som mala ten rúžový a tak to nejako začalo. S tým, že celý maj som nemohla ešte verejne sa propagovať a to video, ktoré som dala, tak som musela po 12 hodinách stiahnuť z internetu, lebo až v Prahe ma riešili. A potom som sa proste rozhodla, lebo mi dali na výber, že buď tá firma najznámejšia, alebo budem robiť niečo úplne nové. A ja som sa rozhodla, že budem robiť toto. Úplne od nuly, s novými ľuďmi, firmu, ktorú nikto nepoznal, ale hneď prvý mesiac, to, čo som hovorila, tých 33 eur, to bolo vlastne to, čo som pozerala videá, študovala, všetko. Ale od 1. júna som vlastne začala tak akože výrazne a bola som hneď seniorová líderkou. A v priebehu mesiacov som zažívala rôzne eventy a tak ďalej. A o tom chcem vlastne hovoriť ako prvý bod, pretože bola som aj v sobotu na jednom evente, na ktorý ma Jiří vlastne pozval, respektíve na jeho odporúčanie som tam išla. Eventy sú veľmi dôležité. Či toto tu, že sa osobne stretneme, pretože väčšinou sme online, ale ten online treba preklopiť vlastne do offline. Ja aj preto robím tie stretávky u mňa doma a tak ďalej, ale tie Košice boli výnimočné v tom, že boli tam speakery z rôznych firiem, aj náš Jiří bol vlastne offline, pretože bol v porte, tak nemohol byť osobne. Ale eventy sú veľmi podstatné. Najbližšie nás čaká v Brne, vlastne o mesiac niečo, 5 týždňov. A budem rada, keď čo najviac ľudí tam bude so mnou. Ja už som bola 3-krát na takomto evente v Brne a idem teraz 4-krát a budem chodiť že stále. Nie je to zase až tak ďaleko. Potom nás čaká Turín a na to sa veľmi teším, lebo ja som bola v Ríme a vstupenku som si kupovala ešte v máji, teda som ešte nič nezarobila, ale už som s manželom vedela, že proste chceme vidieť tú výnimočnosť tej firmy a zažiť tú atmosféru tých tisícov ľudí, ktorí tam sú. A takisto teraz do Turína si to spojíme vlastne s dovolenkou a budem čerpať z tej energii celé vlastne predvianočné to obdobie. Takže tie eventy sú veľmi dôležité, aby ste na nich chodili. Čo som si poznačila, je proces premeny.
My sme teraz v bode nejakom A. A ja som pred rokmi začínala niečím a postupne som sa zdokonalovala vo veľa veciach, napríklad v komunikácii alebo v dávaní otázok tým klientom. Skúšam aj psychologicky na tých ľudí, lebo na niekoho idem produktami, na niekoho idem hneď spoluprácou, pretože tuším, že má v sebe niečo také, čo by mohlo ísť nejako dopredu. Čiže každý sa vieme niečo naučiť. Máme každý silné stránky, ale aj slabé stránky. Ja som veľký introvert a ja som veľmi krehká, ale s tým bojujem každý deň. Niekto treba nechce sa prezentovať, alebo nerad to ponúka. Niekto fakt, jak tu bolo už povedané, má pocit, že otravuje ľudí. Ja ponúkam príležitosť a každý deň, s ktorou vlastne ste v mojej linii a ktoré som sa ja ozvala, ja vám nemyslela som na to, že ja idem otravovať ľudku, alebo neviem koho, proste dávam ti príležitosť, ber, alebo nechaj tak. Nikto nie je na to pripravený, že vám povie hneď nie, ale o niekoľko mesiacov áno. Ja ľudia som písala asi 8 krát v priebehu roka a až posledné video to proste kliklo a potom sa jej pýtam, že a prečo si mi neodpísala alebo nereagovala, nechápem, neviem. Takisto ľudka, koľko mesiacov ma sledovala a až teraz to kliklo v marci, február, tak nejak. Čiže nie všetko je hneď. Treba u niekoho, aby to dozrelo. Takže to som si vlastne poznačila. Mať vášeň pre to, čo robíte. Lebo to ono veľmi cítiť z človeka, či pozerať do zeme a to vieš, tam nejakú príležitosť chceš, nechceš tam. Ešte si neverím, nič doma nemám, ale poď to robiť, alebo poď si objednať. Ako keď sebavedomo vystúpite za seba a sa sami zrekrutujete. Ak vy ste presvedčení, že ste na správnom mieste, tak tí ľudia to cítia. Asi cítite to zo mňa, nie? Že ma to baví. Cítite to? Asi hej. Ja to od prvej chvíle takto mám. Samozrejme, aj ja mám bikiny. Aj v rámci dnešného dňa ja som si na obed poplakala. Vidno to na mne? Nevidno. Ja som introvert, ale presne, jak Ježiš povedal, prepnem sa a proste nejako idem. Aby som žiarila na vás to pozitívnou energiou. Áno, zbieram od 100 ľudí rôzne nie. Nie je to príjemné. Ale to isté zažívam ja. Čiže keď vy si poviete, joj, tretie nie dneska. No Anita má možno 50 nie za ten jeden deň. A som tu a som presvedčená, že to budem aj o rok, aj o 5, aj o 10. Pokiaľ sa nič neviem, čo nestane, lebo táto firma je skvelá. Keď sa ma niekto opýta, že Anita, a je tu dačo také negatívne na tej firme? Tak hovorím, že ten názov Hogan, ja až čo nemám rada. To je také všetko. Ja by som dala milión. Ale všetko je super. I produkty, aj komunita, aj školenie, náš Ježišedek. Ja si myslím, že celkom som inšpiratívna, lebo keby ste mali človeka, ktorý je veľmi nízko, nechodí na školenie, nič nerobí predtým, tak áno, ani vy to robiť nebudete. Ale ja sa snažím. Snažím sa vám pomáhať, snažím sa robiť trojvideočety, snažím sa robiť tie stretnutia, aj keď srdce mi teraz veľmi búcha, ale proste snažím sa. Takže to je tiež dôležité. Magnetický marketing. Proste mať tú vibráciu, aby ste tých ľudí priťahovali. A stále sa im pripomínali. To, čo Ježiš povedal, zahrievame okolie. Ak oni vidia, že to ešte stále robíte, že stále pribúda to, čo je, a že ste hrdí aj možno na tých ľudí, ktorých máte v tíme, tak ich to postupne bude vlastne baviť. Ja robím rôzne príspevky, ale niekto sa mi ozve na produkty, niekto sa mi ozve na sebarealizáciu. Každý niečo iné vlastne hľada. Čiže ponúknite príležitosť každému, pretože nikdy neviete, kto bude dobrý, alebo kto bude šťastný z tých produktov a reálne mu pomôžeme. Mňa nikto neoslovil na materskej a už vtedy tu boli MLM firmy. Prečo? Nikto vo mne nevidel tú šťavu, tú vážinu, neviem čo, že ja som šikovná. Nikto to nevidel. Práve preto dávame šancu každému, lebo nikdy nevieme, či niekde ten oheň nájdeme alebo nie. Zobrať šogan ako prácu. Väčšina z vás sú mamky. Keď my máme hodinu jednu,
tak veľmi efektívne venujeme tú 1 hodinu. Nie scrollovaním, nie neviem čím. Hodinu, ale venujem sa tomu, ako keby som bola niekde v kancelárii, obchodná zástupkyňa Shogun. Keď je niekto treba slobodný a má koľko času, tak áno, on môže si dovoliť, že veľa hodín neviem, na čo robí. Ale väčšina mamky, oni sú veľmi také priame. Čiže hodinku denne, keď by ste tomu venovali, alebo ho len 15 minút. Aj to je dosť na to, aby ste vedeli rozprúdiť sociálne siete, rozprúdiť komunikáciu a budovať si dôveru s tými ľuďmi, prípadne si dohodnúť nejaké stretnutie offline. Ja veľa vecí preklápam z online priamo do videochatu, ale to, čo stále hovorím, že je dôležité dať k tomu celému Shogunu vašu osobnú značku, vaše meno. Mňa veľakrát ľudia, keď sa s nimi potom píšem, mi netýchajú, lebo majú pocit, že ma poznajú z videí. A toto je, nie písmenka robia biznis. To je jedno, akú firmu robíte. A tam bolo strašne veľa ľudí z rôznych firiem. Ale práve tí, ktorí sú viditeľní, a hanbia sa, jasné, že sa hanbia, ale tí majú vlastne výsledky. Takže toto je také dôležité, aby aj keď prší, aj keď sa mi nechce, ráno vstanem a idem robiť aktivity produkujúce príjem. Lebo nie je dôležité, s koľkými ľuďmi som rozprávala, ale to, aký obrad firme doručím, keďže je to obchodná firma, toto je dôležité. Koľko ľudí privediem, aký mám obrad. A už to, čo je za tým, ale každé číslo je nejaký príbeh. Ja zhruba poznám každý príbeh jednej z vás, tie, ktoré ste vlastne u mňa, a viem, že to nie je vždy ľahké, ale to je proste tá cesta od bodu A po nejaký bod, kde sa chcem dostať. A nevidieť za tým hneď len peniaze. Pretože kým rozohrajeme celé svoje teplé okolie, plus si získame dôveru u cudzích ľudí, čo sú vlastne studené kontakty, ono to trvá. Robiť niečo preto, že chcem, nie že musím. Veľa ľudí chodí do roboty celý život 40 rokov a jedinou ich vášňou je televízor a telenovely a tie všelijaké programy. Ja chcem žiť inak. A ja hľadám aj ľudí, ktorí chcú žiť inak. Ten pocit, že nemusím pracovať, ale chcem, je veľmi podstatný v tom celom, čo je. Môj manžel veľmi dobre zarobí. Ja by som ani pracovať nemusela. Čo by som s tou Anitou v sebe, tou horiacou robila? Čo by som robila? Neviem. Proste ja si chcem sama sebe dať čo dokázať a byť hrdá a mať svoje peniaze. A nie len, že tam manžel zarobí to doniesť, alebo čo. Takže to. Autenticita versus AI. To sa tam dosť veľa preberalo, že aj to AI sa v dnešnej dobe mení. A keď ste si všimli, ja bežne dávam, že som je namaľovaná, keď som s detičkami alebo takto. Mne veľakrát tak mamky, ktoré ku mne chodia po deti, a oni normálne tak až potom pozerajú, to ty, áno, to je úplne iná žena, nie keď som namaľovaná a keď nie, ale je to súčasť mňa. Aj preto som možno autentická pre ženy bežné, ktoré nie sú, ja to volám, že instagramové pýtky, ale je to dôležité, aby ste boli sami sebou, na nikoho iného sa nehrali, pretože to človek zistí. Niektorá je viacej taká skromnejšia ako v tej komunikácii, ale to, čo povedia jej oči, je veľakrát dôležitejšie. Keď si všimli, ja veľakrát dávam hudbu, že tam na čo rozprávam, ale je hudba. Už tých mojich očí cítiť, čo vám chcem tým povedať. Takže Dominika mi minule čítala spier, pretože má brata, keď vie ona posúkovať, alebo to je zaujímavé. Lepšie je dokonalé niečo, ako nedokonalé nič. Toto je veľmi. Veľa z vás overthinkujete, veľmi premýšľate, ako to urobím a či to dobre a neviem čo. A nikdy, Katka si zvykla, a nikdy to nebude dokonalé. Zapnem srdce, zapnem mozog a proste idem. Áno, ja sa zabreptam, aj Ježiš sa zabreptam, no Bože. Nikto to nevníma, pretože je dôležité ten vzkaz, čo chceme tomu človeku dať. Vydržať a nebrať nie osobne. To nie je pre vás. To nie je na firmu, to nie je na produkty. To je nie
také všeobecné toho daného človeka. Ale aj to sa môže preklopiť do budúcna. Takže toto je podľa mňa také dôležité. Zaslúžim si viac. Kto si zaslúži viac? Všetci si zaslúžime viac. Určite. Máme istú dobu aktívneho života pred sebou. Či je to u mňa 20 rokov, alebo u niekoho 10, alebo keď sú tu mladšie, tak možno 30 rokov, ktoré môžeme fungovať na plnú šťavu, tak, jaké sme. A je na nás, čo si za to vytvoríme. Keď obetujeme tých 15 minút denne, aby sme sa mali lepšie, je to veľa? Nie. Nemusíte to robiť 10 hodín, jak ja sa tomu venujem, lebo fakt mňa to strašne baví. A keď si ščítam, čo som ja všetko urobila, áno, Anita, ty sedíš v kancelárii a si ako obchodná zastupkyňa. Len veľa ľudí tomu nevenuje, že nič a čaká, že kde sú to tie peniaze, alebo kde sú klienti. Tú firmu nikto nepozná. My musíme byť proaktívne, aby ten človek vlastne to spoznal. Niekoho zaujíma drogeria, niekoho parfémy, niekoho kozmetika, nevieme. Niekoho mastičky na kolena. Napríklad. Predstav si, že máš pokoj duši a hojnosť. Je to dôležité, aby ste vedeli, kam smerujeme a kde je náš cieľ. Ten pokoj v duši je veľmi dôležitý a jak som včera dávala do príspevku, šťastie je vlastne voľba, je to rozhodnutie. Ja chcem byť happy. Aj keď sa dejú okolo mňa neviem aké veci, ja chcem byť proste šťastná. A keď takto sa nastavíte aj ako manželka doma, veľmi výrazne sa zmení atmosféra, ktorá je v tom manželstve. Záhrada s jahodami. Keď ideme na pole, treba v júni, na ktoré jahody pri rovnakej péči, pri rovnakej starostlivosti sú úplne červené a niektoré sú úplne zelené. Pri rovnakej starostlivosti je to niečo podobné s klientami. Zbierame len tie červené. Prídeme na druhý deň a už tie, čo boli také, že polo-červené, tak už sú červenšie, ale ešte nie sú na výber. Až budú možno o 2 dní. A vtedy ich zbierame. Čiže to isté, nie každý klient je hneď pripravený na vás. Niekto dozrieva postupne a doťukujeme a potom bum a máme ho. Letuška, turbulencia. Keď ide letuška do svojej práce, očakáva, že na mojich letoch žiadne turbulencie nebudú. Jasne, že je to súčasťou jej práce, kedy je to také, že ale je rozdiel, ako sa ona k tomu postaví. Ja som aj na predporodných prípravách hovorila, že prvá doba pôrodná, keď ste to zažili, je vlastne aj o tom, že keď letuška je turbulencia a letuška sa usmieva a podáva ďalej kávu. Áno, je to súčasť našho biznisu, to, že prídu vlny, že budeme dostávať veľa nie, ale som na to zvyknutá, usmievam sa ďalej. Áno, môže prísť turbulencia, kedy letuška si sadá a učí ma tak, a ja sa reálne bojím. Ja stále na letušky pozerám, keďže som to nejaké odletela. Ako sa oni tvária, keď oni sa v pohode a ja sa v pohode. Takže ten pokoj v duši si predstavte a smerujte k nemu aj cez nejakú nekomfortnú zónu. Aj za nejaké učenie. Máme brutálne školenia každý pondelok, prípadne Ježí Matiera na rýchlovky na YouTube, kedy si ich viete pustiť popri tom, čo robíte a nasávať. Ak niečo ma zaujíma, zapíšem si. A stále sa posúvať, lebo ja vnímam za posledných 8 rokov, neskutočne, ja som sa pohla, aj môj manžel stále to hovorí. Ale za ten rok, čo som v Šogáne, to je ešte double Anita. A znova, koľko sa naučím za najbližší rok, ktorý tu budem. Takže vždycky sa berte, nie porovnávať neviem s kým, sama so sebou. Aká som bola, aká som teraz a aká budem. Takže tak.